Môžeme ide. Ale ešte predtým, ako Slovenské národné povstanie bude hrať hlavnú úlohu na tomto javisku, dievčatá z Orientalika vám zatancujú v týchto... Aha, oni sú divadlo, tak nič. Hej, chlapci! Pán Richtára, čože sa stalo, že sa unúvate až k nám? No unúvam, neunúvam, zle je. Všade okolo nás sú Nemci. Chcú rabovať a zatýkať. Ale prišiel som vám povedať, že my sa nedáme. Nikto z Detinčanov nezradí, ako to bolo vlani v novembri. Pán Matejka, pán Richtár, to nás teší. Nebojte sa, my spoločne obránime Nemeckú Ľupču. Ale aj keď je Nemecká, nebude Nemecká, ale partizánska. A my, s chlapmi v dedine, sa prisunieme bližšie k vám. Ďakujeme, pán Richtár. Spoločne obránime našu partizánsku Ľupču.